Dobre, áno. Tak máme 9 hodín ráno a chcel by som vám ukázať vlastne dnes celú pláž. Toto video bude na našom YouTube kanáli a bude dlhšie, ale chcem vám tu krásne ukázať celú lokalitu, aká tu je o 9 ráno, ako je more a celý ten vlastne pás od A po Z. Tam na konci vidíme ten prepojovací bod do druhej lokality, ten menší kopček. Je tam tiež developovaných zo pár pozemkov, ale tam ešte výstavba nepokračuje. Takže tuto máme hlavný beach bar, reštauráciu, kaviareň a vlastne takto sú vily priamo pri pláži, to je vo First Line. Tu už je iba zo pár pozemkov voľný, ale je tu ešte možnosť nájsť. Ale niektoré tie vily sú aj na predaj. Takže pre niekoho, kto by mal ozaj záujem, tak dá sa tu nájsť aj niečo v tej prvej línii. Ale nie je to podľa mňa až tak dôležité, lebo aj tie výhľady z druhej strany na to jazierko sú úžasné. Takže myslím si, že nie je to až tak moc dôležité. Tieto vily sú pekné, majú samozrejme aj takéto malinké plážičky. Alebo priamy vstup na pláž. Má to svoje výhody, ale aj nevýhody. Je tu troška limitované to súkromie, ale v podstate je to krásne. Celý systém v Thajsku je taký, že nie je možné, aj keď je tu kvázi akože uzavretá lokalita, tu sa stáva teraz nová vilka, tak nie je možné vlastne vyhlásiť pláž za súkromnú. Kdokoľvek sa môže prísť a môže tu stráviť čas a samozrejme aj ostatné ako veci, hrať sa, kúpať sa alebo čokoľvek, lebo pláž patrí vždycky priamo Thajskému kráľovstvu. No, takže tu sa stáva ďalšia výlka za týmito stromkami. Pracovníci môžu začať o 9 ráno. Majú aj určitý čas, kedy môžu skončiť, takže nevyrušuje to moc vlastne tých spoluvlastníkov vedľajších budov. Takže neviem ako vy, ale podľa mňa je to niečo krásne. Celá táto zátoka je úplne úžasná. Sú tu aj samotné výlky, čo znamená jedna výlka na jednom unite, na jednom pozemku, ale sú tu väčšinou pospájané viaceré výlky. Toto, čo tu vidíte oproti, je hotel Little Sunshine, patrí to pánovi zo Švajčiarska, ktorý tu žije dlhé roky, má tu aj rodinu a tak. A veľmi dobre sa tu dá nájsť. My sme tu včera večerali, takže krása. Dá sa tu ubytovať v jednotlivých izbičkách. Je tam aj bazén súkromný. Väčšinou tieto výlky, až na prvé, ktoré sa stavali, majú aj vlastné bazény. Ale zase nie je to tak na 100% nutné. Znova vám ukážem ten panoramatický výhľad, úžasný. Nie je tu o čom, podľa mňa, to je niečo úžasné. Ja osobne chodím 20 rokov do Thajska a v žiadnej lokalite v Thajsku som nenašiel niečo podobné. Dôvod? Táto pláž, to súkromie, zloženie majiteľov. Samozrejme, keď už má niekto takúto výlku, tak asi aj nejakým spôsobom je, by som povedal, kultivovaný a sociálne naladený, takže dajú sa tu nájsť veľa známych aj do budúcna, obchodných partnerov a všeobecne. Ja sa tu cítim veľmi dobre. Je tu zloženie ľudí z celého sveta. Európa, Amerika, Austrália, Indonézia, smerom dole.